Toto je súčasný Edinburg. Ak si odmyslíme modernú dopravu, veľa sa toho odčias, keď tu bol Martin Rázus, nezmenilo. Impozantné hradné bralo, pod ním terasovité záhrady a priamo nad nimi vo svahu, v samom centre historického Edinburgu, majestátna budova New College. Patrí k Edinburgskej univerzite a sídli v nej teologická fakulta. A teraz idem po stopách Martina Rázusa. Socha Johna Knoxa, veľkého reformátora, ktorý založil škótsku cirkev a udal jej morálny tón, dominuje nádvoriu školy. Mám fotografiu, kde Martin Rázus, jeho spolužiaci a profesori pozujú na týchto schodoch. Toto je miesto, na ktorom stál Martin Rázus v roku 1912. V rade nižšie, trochu vpravo, je jeho spolužiak Ľudovít Šenšel. Hlavné priestory školy mi ukazuje dekan fakulty profesor Paul Foster. Toto je a vždy bola prednášková miestnosť s výhľadom na celé mesto. A toto je gotická jedáleň. Kedysi tu študenti aj bývali a tu sa stretávali pri večeri. Dnes je to sociálne centrum školy, kde študenti obedujú, relaxujú a vášnivo diskutujú. Po schodoch hore-dole, hore-dole sa dostávame do najväčšej teologickej knižnice v Británii. Snažím sa dopátrať dokumentu, ktorý by prítomnosť Martina Rázusa na škole potvrdil. Z archívu mi priniesli hrubú knihu, kde je zoznam študentov od roku 1895. Tu je jeho meno. Martin Rázus, Hungary, Academy of Presburg. Toto je dôkaz, že Martin Rázus to naozaj študoval. Ja si ho viem živo predstaviť, ako chodil po chodbách tejto nádhernej historickej budovy. New College patrí medzi najväčšie školy svojho druhu vo Veľkej Británii. Už pred 100 rokmi sem prúdili študenti z celého sveta. Bol tu aj Fedor Ruppelt a Vladimír Roy. Priamo z okien školy je výhľad na monument veľkého škótskeho spisovateľa Waltera Scotta. Toto je slávna Waverley Station, železničná stanica, na ktorej vystúpil z vlaku aj Martin Rázus. A sem, na pláž v Portobello, chodili slovenskí študenti teológie v Edinburgu spomínať na svoj vzdialený domov.